Toto bude, či hore? Pán Trnka. Vy ste dnes ohlasili, alebo oznámili teda, že spúšťate jeden projekt, protikorupčný projekt. Skúste nám ho predstaviť. Jedná sa o nadáciu Zastavme korupciu, ktorá by mala prispieť vlastne v boji proti korupcii na Slovensku. Pretože ja si myslím, že korupcia je jeden z problémov, ktorý najviac trápi ako v súčasnosti našu spoločnosť. Pardon. Ešte nemôžeme ísť dovnútra. Dobre. Ešte nemôžeme o tej politickej strane s pánom Trnkom. Vy ste pán Trnka, nie? Ja som pán Trnka, ale o jakej politickej strane sa môžeme zoberať? Lebo ste mali také ambície s tým združením Zastavme korupciu a tak ďalej. Čo to je lož taká, že ten, kto ju rozširuje, by mal sedieť v base. Ja som práve hovoril, že žiadne politické ambície nejak nemám. A už vôbec nie hento, hej. Keď to povie pán Kaliňák, tak to neviem, ale to... A toto je sponzorované? Ja viem, a toto je sponzorované vámi, ESET-om, toto všetko? Nie, ja nie som ESET. ESET je viacero ľudí. To je moja. Ja viem, ale ste ten najväčší miliardár. Tam v rebríčku najviac miliardárov ste vy a polovica ESET-ďakov, všetko tých bohatých. A je také... To sú virtuálne rebríčky. Oni rátajú nejakú virtuálnu sumu. Ja viem, však keď bola vojna, tak to padne. My sme predali firmu, lenže firma sa tak nepredáva. To je ako vec, vy neviete, aké... Ja viem. Kým to nepredáte, nemáte. Ja viem. A môže prísť niekedy za vami, že pozrieme sa, že čo sa zlepšilo s tými projektami, čo ste robili na Zastavme korupciu, lebo tam bola aj tá Live Academy, som videl, to robí Haber Ivis, Live a tak ďalej. A vy ste tým prezidentom, potom tam je Denník N, potom tam je Týždeň, že tam... No, že Denník N, nie, lebo vy tak tesne kooperujete. Niekedy sa máte veľké reklamy, viete, ako plus sedmička. Moju bundičku máš? Nie som teraz pripravený, vás som videl, že tu dneska budete. Lebo teraz tie startupy tu rastú. Ja som tu vyslovene náhodou. Aha, dobre. To nie je moja akcia. Dobre. Čiže politiku necháte robiť expertov na politiku. Lebo či je expert Matovič, Sulík, alebo teraz to progresívne Slovensko vzniká celá. Čo, To je pán Trnka. A vy nechávate koho? Ja som taký normálny občan ako každý iný. Ja viem, ale však... Ale vy lepšie Slovensko chcel, on má tú nadáciu. Počkaj, tak spravíme reklamu, lepšie Slovensko. Áno, zastavme korupciu, nadáciu. Ale toto je dôležité, zastavme korupciu. Ja som pre mňa nie, hej. Dobre, tak napíšeme pánu Trnkovi, niekedy sa o ňu zastavíme, keď nechce rozprávať. Neobťažuj pána Trnku, necháme, tak prídeme niekedy. Si robíte srandu, alebo čo? Tak ako... Pán Trnka, toto som počul meno, ale on má projekty na Zastavme korupciu, vieš, to je ako z najväčších, ale však my ho chceme pochváliť, vieš, ako... Pán Trnka, ja som počul meno, ale viete som... Viete, ale reakcia je ohľadne startup. Ja viem, však ideme na startup. Ale napríklad, my sme tam mali projekt Chráň svoje mesto a za tento projekt, ako to bol pre mesto San Diego, teda taký lokalitný projekt, sme dostali ocenenie priamo od prezidenta, ako v Bielom dome, ako naša firma vlastne v USA, to nebýva zvykom, takéto niečo. Takže boli sme ocenení aj za filantropiu na území. No ja možno, neviem, ja som možno trošku tú otázku pochopil ešte trošku inak a niekedy, ja to poviem z iného uhla pohľadu. Jedna pracovníčka jednej známej nadácie na Slovensku sa dostala ku nášmu jednomu z veľkému z mobilných operátorov a povedala tomu šéfovi marketingu, povie, prosím ťa, vydávate, myslím, že to oni dávajú radovo 1 miliardu korún ročne na reklamu. Ako stovky miliónov, ako tí mobilní Orange a títo. A nedali by ste mi, tak ak dávate taký obrovský balík na reklamu, prečo nedáte nám na charitu nejakých 5-10 miliónov korún, že keď dávate taký obrovský balík na reklamu, prečo nám nedáte na charitu? Ak je to takto. A tam je to niekedy trošku zle pochopené, viete? Pretože ten mobilný operátor musí vyrobiť zisk a keď zisk vyrobí, potom sa môže rozhodnúť a dať z neho na charitu. A to, že dá do reklamy aj miliardu, keď tu príde nový, možno na začiatku bude musieť dať 3 miliardy korún do reklamy ročne, aby vôbec zarobil prvú korunu, aby potom mohol pomáhať. Pýtala sa ma jedna pani, pán Kiska, ja idem podnikať, ale chcela by som podnikať, ako aj pomáhať. Ako to mám spraviť, keď idem podnikať, aby som mohla aj pomáhať ako v charite? Hovorím, v prvom rade začnite dobre podnikať a zarobte zisk.
kašlite teraz na charitu. Normálne sa na to sústrete a do toho a keď zarobíte a budete úspešné, viete, ako potom dokážete pomôcť? Ak sa teraz sústredíte na to, ako budem pomáhať, tak to proste nepôjde. Vy musíte, vtedy človek môže, ak sa mu to podarí, tak potom môže pomôcť ešte viacej. V daný prvý moment, keď si išla zobrať úvery a všetko a tak ďalej a ona už uvažovala, ako bude pomáhať. Hovorím, v prvom rade sa musíte postaviť na vlastné nohy, na to, aby som ja mohol pomáhať, musím mať už aj ja určitú vlastnú silu a potom budete môcť pomáhať úžasne. Takže to bol taký, že s tou reklamou to niekedy na prvý pohľad vyzerá tak zvláštne, že na reklamu dáva a koľko dáva na charitu, takže to ešte k tomu som chcel vysvetliť.